Raz. Dobrý večer, priatelia. Možno viete, možno neviete. Možno dostanete... Počkajte, ešte netreskajte, ešte neprišiel ten čas. Možno dostanete viac, ako ste si zaplatili. Tu všade na vonku visia krásne obrázky havajských surfistov, alebo teda aspoň tam, v tom kúte, prípadne vonku na dverách plakátik, takže možno viete, že dnes sa bude konať nejaká mini výstava, nejaká mini diskusia s nami. Ja som dal tomu pracovný názov Aloha život, aj keď Saška povedala, že nie. No a aby som začal nejak trošku od veci a zároveň k veci, keď som mal 20 rokov, tak som videl film Step Up 1 a zistil som, že chcem tancovať. A aj keď mám pocit, že to asi bolo trochu poriadne neskoro, tak som zobral tenisky do ruk, ako išiel tancovať, začal som tancovať, zrazu som robil všetko možné, len nie to, čo som vyštudoval, a teda kuchára. No a to je vlastne cesta k tomu, ako sa chcem dostať k pointe toho, čo sa tu dnes bude diať. Máme tu zo pár ľudí, ktorí vám chcú povedať niečo o tom, alebo teda, ktorých ja prinútim, aby vám povedali niečo o tom, akú cestu života si vybrali, že sa nenechávali unášať vlastne tým, čo možno rodičia dali na začiatku, ale že si vybrali nejaké vlastné veci, ktoré ich zaujímajú a vyzerajú, že sú šťastní a spokojní s tým, čo robia. Takže dovolte, aby som teda tu teraz privítal Sašku Lúžikovú. Áno, môžete, teraz počuť spieška, teraz je ten správny čas. Mária Modrovič. Je to Modrovič alebo Modrovičová? To je také americké, Modrovič. Dobre, a Tomáš Hafner. Výborné, moderný spievák. Ja sa inak volám Otec Mirec. A to je kompletná štvorka, ktorá tu sedí teda pred vami. Takže, o čo pôjde, ja budem asi dávať tuto len svojim parťákom nejaké otázky a oni možno vás budú niečím inšpirovať, možno nie, uvidíte sami, ale skúsme to teda nejak tak zobrať z tej strany, že budeme sa snažiť zistiť, kto si čo vybral, prečo si to vybral, ako si to vybral, ako vníma všetko okolo seba. A teda ja si vám tak v rýchlosti sa spýtam každého, alebo teda každému dám nejakú otázku, ale tak každý by mohol povedať niečo o sebe. Tak začneme od Sašky. Povedz niečo kľudne, povedz, čo by si chcel, aby ľudia o tebe vedeli, že kto si. Kto je Alexandra Úžik Slniečková? Tak ahojte všetci, ja vás tu vítam. Ďakujem všetkým, ktorí prišli a hlavne tým, ktorí mi dnes pomohli s celou mojou výstavou a vernisážou a takisto aj mojim hosťom. Volám sa Alexandra a som začínajúca surfotografka. Som sa rozhodla, že pôjdem touto cestou, i keď je to možno trošku náročnejšie a odvážnejšie, ale chcem si ísť za tým a chcem to dotiahnuť do úspešného konca. Majka Modrovič. Ahojte. Ja píšem, vydala som dve prozaické knižky, také malé. A v podstate to bol môj sen z nejakej normálnej komerčnej práce po vysokej škole. Som sa rozhodla, že odchádzam napriek celkom dobrým ponukám, čo som mala v médiách, som odišla do New Yorku písať. Potom som sa aj vrátila a vlastne píšem naďalej. Čaute, ja som Tomáš a snažím sa čo najviac snowboardovať a surfovať, jak to ide. A pomedzi to robíme nejakú hudbu s mojim kolegom Bejuzom, ktorý by the way si manžel tuto Majky. A niekedy aj hrávam DJing s pánom Bencem alebo v New Spirite alebo v klube Dole. A kvôli tejto výstave som asi tu, pretože že mám nejaké skúsenosti so surfingom. Áno, je to možno jedna z vecí. Ja tu mám, počkaj, že ja mám brutálne poznámky a jednu povestnú vetu, ktorú Saška napísala niekde. A síce, že a tak si hovorím, že ak chcem byť surf fotografkou, tak musím ísť na Havaj. A tak som išla. A ono to znie veľmi jednoducho, ako mi to povedala. Dokonca ja si pamätám, že som ju raz stretol náhodne niekde na ulici a ona asi v druhej vete povedala, že či náhodou nemám 1500 eur, že by chcela ísť na Havaj. A to sme sa asi rok nevideli, tak som si povedal, že to akože asi to fakt nie je až také ťažké. A mňa teda zaujíma, že v prvom rade by ma zaujímalo, že čo ste vyštudovali. Že či vôbec akože to má niečo spoločné s tým, čo teraz robíte. A možno taká druhá otázka hneď k tomu, že čo vás nútilo začať robiť to, čo robíte. A či už to súvisí s tým, čo ste vyštudovali, alebo nie. Že čo vás nútilo, aby ste začali robiť to, čo teraz robíte. A čo sa stalo takou nejakou vašou vášňou a takou vašou možno aj prácou. Tak ja momentálne študujem žurnalistiku a popri tom
zle píšem. A k fotke som sa dostala úplne náhodou, tým, že som fotila, keď som cestovala, fotila som a potom som fotila ešte viacej a potom sa mi to páčilo a tak nejak to prerastlo tak veľkú vášeň, že sa tým chcem aj živiť. A ešte čo som sa pýtať? Ja som sa chcel spýtať, že či si musela niečo obetovať kvôli tomu, že si sa rozhodla, že chceš fotiť a že sa niečo napríklad už rozbehnuté musela zanechať alebo vykašľať sa na nejaké veci? Nie, práve, že tá surfotka je všetko, obsahuje všetko, čo milujem. Proste byť na pláži, oceán, surferi, umenie a proste všetko, čo milujem. Takže cestovanie, takže pre mňa to je úplne, že sen. No dobré, ako sa taká baba zo Slovenska dostala k tomu, že chce fotiť surfovanie? Predsa len tu asi nie sú nejaké brutálne vlny na Dunaji, tak ako to k tebe prišlo? Ja som žila pri oceáne, tam som sa dostala vlastne k surfingu a som si povedala, že toto sa mi teda páči, že takýto životný štýl a už postupne som nejak tak viedla tie kroky k tomu, aby som bývala pri oceáne jedno s druhým a potom som bola vlastne v New Yorku, tam som žila nejaký čas, to aj vďaka Majke, preto som si tu aj Majku pozvala a už tam to už bolo len naskok na Havaj. Hej, už len tých 1500 eur. A kde si ich nejak zohnala na koniec? No, niekde som už ich zohnala. Naškrabala si ťa. Dobre, mňa by zaujímalo teraz o Majke. Teba asi vlastne poznám z týchto troch ľudí najmenej, aj keď reálne sa ani s Tomášom nepoznám, ale predsa len o ňom som kde to počul, niečo zachytil. A o tebe som sa dozvedel, až keď mi o tebe povedal vlastne Saška, že to budeš, tak som trošku si ťa preklepol. Sice som neprišiel na nejaké veľké veci, napríklad som prišiel na to, že na Facebook veľa asi nechodíš, alebo respektíve nedávaš posty, alebo? Moc nie teraz. Dobre, ale z tých pár, čo som tam videl, boli také nejaké, že si bojovala za nejakú dobrú vec, alebo že tam boli, už si nepamätám presne teraz, čo to bolo, ale viem, že to bolo v nejakom takom smysle, ako že bojuješ za nejakú vec, alebo že niečo sa ti nepáčilo, čo ako robia. Tak máš v sebe takého nejakého rebela, že možno aj prostredníctvom svojej tvorby a svojich vecí, že chceš nejak bojovať s niečím, čo sa ti nepáči vo svete? Asi skôr s nejakými svojimi démonmi. Aha, tak toto je. No dobre, aby som sa teda dostal trochu spätne k tým, že čo ty vlastne teda robíš. Povedala si, že píšeš a ako si sa k tomu písaniu dostala? To bola vlastne pôvodná otázka, čo tvoja škola a či súvisí táto práca, ktorú teraz robíš s tvojou školou? Ja som vyštudovala marketingovú komunikáciu a nemeckú literatúru. To bolo to, čo mňa zaujímalo. Ale Potom som išla vlastne robiť reklamu, takže to vyplývalo z tej školy a moc ma to nebavilo, no. Potom roku a pol zhruba, čo som robila reklamu, tak som sa rozhodla, že stačilo. To písanie to je v podstate taký až od detstva, možno taký sen a keď som si doklepla nejaké veci, tak som zistila, že treba sa tomu začať venovať. Že čím skôr začnem, tým lepšie. No. To je pravda. Takže už keď si bola bez občianskeho, tak už si písala prvé veci nejaké? Jasné. A bola to próza, poézia? Aj. No tak tam človek, keď je malý a mladý, tak nemá žiadne zábrany, nemá hanby. To je pravda. A teraz už sa hanbíš? Ja, to je jasné, každý má nejaké. Asi hej, no každý má nejaké. No. Výborné. A čo sa týka teda tej tvojej vášne, ale teda písanie je teraz tvoje živobytie? To ťa živí? No, to je v teórii áno, myslím si, že to živí veľmi málo ľudí, ako reálne sa tým nedá úplne uživiť, pokiaľ človek nie je veľmi dobre predávaný, čo je na Slovensku naozaj len možno, neviem, pár autorov. A chcela by si sa tým živiť? No vieš, to je taká, že to je zase tak, že musela by som písať hodne komerčne, aby... Jasné. Akože áno, keby sa dalo s tým, čo ja robím, uživiť, tak jasné, ale nenádejam sa. Hej, a teda ešte k tejto téme, len ma zaujíma, že čo sa teda týka toho tvojho života, že čo sú ešte také nejaké vedľajšie, ako keby tvoje, nazvime to, že zárobkové činnosti, ja nechcem sa rozprávať o práci, ale chcel by som ako keby sa vám dostať k veci, že či robíš popri tým tvojim
popri tých veciach, či robíš aj niečo, čo ťa akože možno až tak nebaví, ale je to potrebné preto, aby si mohla robiť. Jasné, tomu musíš pri tom písaní robiť, alebo teda pri tom mojom písaní každý má nejaké komerčné, povedzme tie reklamné veci, také asi najbežnejšie. Asi, dobre, ďakujem veľmi pekne. No. Teraz na Tomáša mám podobnú otázku ako na teba, že ty sa hanbíš? Moc sa nehanbím, lebo už asi 6 rokov koncertujeme pred publikom, čo je fakt veľa ľudí niekedy a už to mám niekde odburané. Jasné, lebo s tebou mám práve taký ten pocit, že ty máš tú laťku asi niekde inak posunutú, ako veľa ostatných ľudí. Koniec koncov, ja keď si tak pamätám na tvoje úplne, ale neviem či prvé video, ale Dubravka, ktoré obletelo internet, tak to si myslel, akože, čo to bolo, vieš, že bolo to ako keby joke, alebo to bola vec, ktorú si akože myslel tak nejak, že úprimne, že... My sme to nahrali, keďže Bejus pracoval v tej dobe v zvukovom štúdiu nahrávacom, tak mi sa strašne páčil ten Damianov podklad, ktorý vlastne vychádza zo starého reggae a dokonca aj on si to akože privlastnil, možno vďaka svojom fotrovi Bobovi. Ale zobrali sme ten podklad, som si kúpil tú platňu v Londýne, na druhej strane bola instrumentálka a nejak foneticky som si napísal po slovensky slova, ktoré by sa tam proste hodili a znieli by aspoň trochu, jak to spieva Damien. Kamošovi, ktorý robí videa, sa to páčilo a povedal nám, že nám urobí klip na to, Pepe Ehrenberger. No a klipy bol na svete. No a čo sa týka tvojej, nazvime to kariéry, tej spevácko-reperskej, tak tam bola akoby tvoja ambícia pred týmto videom, alebo až po ňom, keď si zistil, že mal taký úspech, že to vlastne videli ľudia na Slovensku, že to akoby naštartovalo v tebe nejaký pocit, že aha, že možno toto môžem robiť a možno to môže fungovať? No feedbacky ľudí, jasne, nás dohnali a dokopali k tomu, aby sme dokončili celé CDčko, to prvé naše, bolo sa v živote a tam sa to celé naštartovalo. Dobre, no o tebe možno veľa ľudí nevie, že si vlastne snowboardista, ale neviem, či si profesionálny, alebo v tejto chvíli už ako keby to máš len ako koníček. Už som freerider a iba si fotíme, ale dostávam support, čo sa týka veci a... Super, lebo ja som napríklad toto o tebe asi predtým ani nejak nevedel, že ty si dokonca nejaký majster Slovenska, alebo možno aj dvojnásobný majster Slovenska. No, dvakrát som vyhral. Raz halfpipe, myslím, a... Raz bigger, takže freestyle snowboard. No a vlastne, že tvoja spevácka kariéra sa zrodila, keď si zranil betu, alebo niečo takéto tiež som našiel niekde na nejakom médiu, že si bol zranený a že vlastne si... Presne tak to bolo. Vymyslel niečo ako snowboard. Zranil som sa na snowboarde, som si zlomil betu a je to strašný dlhý proces hojenia a v tom čase som sa spoznal aj s kolegami, čo robia hudbu a tak to nejak začalo. No a čo sa týka tej otázky, ktorú si vlastne položil, ten celkový vývoj, tak čo som si odopieral a čo som si neodoprel, tak ja som študoval vo Viedni obchodnú akadémiu, kde som aj pokračoval potom pár semestrov na UniVin, odbor masová komunikácia a marketing. A v tom čase už som jazdil za firmu Quicksilver a mal som dosť dobrý sponsoring a dostávali sme super budžety na cestovanie po celom svete a snowboardovanie, tak som si vybral jazdiť prášan a snowboarding namiesto školy a bohužiaľ tú vysokú školu som nedoklepol, ale v podstate teraz sa to vyvinulo tak, že aj moja terajšia práca vlastne súvisí aj so snowboardingom, aj s tými vecami, čo som študoval. Robím pre jeden slovenský takýto snowboardov, skateov, surfový portál. Super. No a ešte teda, ak to môžem takto povedať, že vlastne tvoja tá kariéra, tá spevácka, bola ako keby len nejaký výsledok v podstate nehody, že to nebolo ako nejakým cieľeným spôsobom, že ja chcem sa stať teraz týmto. Vlastne nehoda bola taká, že vec mal narodený a pre neho sme urobili prvú vec, volalo sa to, myslím, že vecko ty lapajko a urobili sme mu aj klip, aj celý track k jeho drbnutým narodeninám a vlastne až potom nasledovala Dubravka a neskôr celý album, prvý, druhý, tretí.
Super, lebo akože mám, teda ja osobne si myslím, že ty si viac s nami v tejto sfére a vlastne možno, že neviem reálne, že koľko času tomu investuješ, že tejto produkcii tvoje a vymýšľaní textov a koncertovaní, že či to je, či to, ja neviem, že napríklad ty si spokojný s tým, ako je to teraz, že tešíš sa, že máš koncerty, že máš CDčka, že máš istú formu slávy, alebo niečo, ťa ľudia poznajú kvôli. Tak určite som rád, ale teraz celý ten hudobný proces je v takom nejakom stopíku malom, alebo nevenujeme sa moc štúdiu, pretože ja mám dosť svoje roboty a kolega má prírastok do rodiny, takže má iné milé starosti a pak má málo času, okrem toho sa venuje tiež práci svojej. Takže mi to otvára viac priestoru zase na snowboarding a surfing. Áno, teda ty okrem snowboardovania aj surfuješ a dokonca aj skateuješ asi. Všetky tie dosky máš rád. Skateovať som neskateoval posledný rok, lebo zase som mal úraz. Zlomil som si druhú petu pre zmenu a síce snowboardovať už môžem aj surfovať, ale skate je taký dosť drsnejší, čo sa týka kotníku a kosti na pete. Takže dávam bacha, ešte mám tam šrouby. Dobre. Potom možno pre teba bude vhodný taký nový skate, čo vymysleli ten, čo sa tak čo znáša na zemu, neviem, či si to videl alebo nie. Návrat do budúcnosti, jasne. Áno, teraz dokonca realita. No dobre, ja teda ešte poprosím teraz túto Sašku, alebo možno zase pre všetkých takú nejakú otázku, ale mňa zaujíma, že teda, keby ste mali, ja viem, že nedá sa dávať všeobecné recepty, lebo to je v podstate každý iný, každý funguje inak, každý má svoje povinnosti, záväzky a iné veci, ale predsa len, že keby bolo niečo také akože stručné, čoho sa dá chytiť, že chcete nejakému človeku poradiť, aby si splnil v úvodzovkách nejaký sen, nemyslíme teda, že v noci sa mi snímalo, že si ma naháňala mumia a že si to chcem splniť, ale taký ten, akože nejakú svoju ambíciu, nejaký svoj cieľ. Že čo by mal človek spraviť preto, aby vlastne mohol si splniť nejakú svoju víziu? Je tam niečo? Niečo také existuje, že čo sa dá povedať vo všeobecnosti, že čo by si mal urobiť ty, aby si... Alebo vychádzajte do seba, čo ste vyspravili preto, aby ste mohli robiť nejakú svoju vec, ktorá... No... Ja som mal tento sen, keď som mal cirka 14 rokov. Ten s múmiou? Ten s múmiou. Múmia bola na surfe a ja som jej závidel. Ja som videl totiž to film Point Break, Bod zlomu, zo Patrick Švajci a Keanu Reeves. A od toho momentu som vedel, že proste, že chcem surfovať, že sa to chcem naučiť a nejak postupom času som sa tomu nejak dopracoval a vďaka tomu, že som snowboardoval, tak naša firma, ktorá nás sponzorovala vtedy, aj teraz v podstate ešte sponzoruje, mala prístup k poslednej fabrike v Amerike, v Seattle, kde sa vyrábali snowboardy a ja som si tam na pol roka vybavil takú stáž kvázi. Pracoval som v tej fabrike, je to malá fabrika, kde pracuje, neviem, asi 200 ľudí a každý z toho surfuje, snowboarduje. A práve tam ma týpci začali brávať k oceánu. Hneď v piatok po práci sme tam bežali s autami na tú peninsulu, asi 2 hodiny autom a vracali sme sa zmrznutí pondelok ráno do práce, ale proste som mal každý víkend odjazdený nejakých 10, alebo odplávaný, odčvachotaný 10 hodín vo vode a veľa som sa tam naučil, pretože tam boli dobré vlny a málo ľudí vo vode, pretože tam je strašne studená voda a tak sa to odštartovalo. Odvtedy už bol v podstate surfing ako fet a každú voľnú korunku som venoval letenke, aby som sa dostal do oceánu. No a keby teda máme povedať človeku, že niekomu, kto má nejaký sen a nevie presne, ako sa k tomu postaviť, len tak nejak stručne, myslíš, že existuje niečo ako... Musí vypadnúť z domu. Yes. Čo napríklad Majka, čo si ty myslíš o tom? Možno, ak by si vedela nejak stručne, že nemusíme to nejak veľmi rozvieť, ale len stručne, ako napríklad, aká bola tá tvoja cestička k tomu, teda to sme vlastne hovorili o tom písaní, ale teda možno len tiež skúsiť nájsť nejaký ten bod, že čo by mal človek spraviť preto, aby mohol robiť to, čo ho naplňa, čo ho baví a mohol sa tým aspoň čiastočne živiť. Vypadnúť z domu v každom prípade, to je ako prvé.
A v podstate tá moja trajektória začínala niekde tam, kde Tomášova, pretože som tiež v 13 rokoch videla ten point break a tiež som si hovorila, že Ježiši Kriste, že samozrejme, že musím surfovať, lebo potom si nájdem Kien Ripsa za muža, ešte okrem aj iného. A aj som vlastne kvôli tomu odišla do Austrálie a tiež ma vlastne tam prevalcoval taký ten bežný život, že proste zbieranie tých koruniek, korunkám, škola a neviem čo. A potom som vlastne zistila, keď som sa aj dostala k tomu surfingu, že som fakt posratá, že mám strach, že ten strach ma brzdí od toho, aby som sa asi kedykoľvek dostala na takú úroveň, že akože mňa to stále baví, ale jazdím na takej úplne najzákladnejšej úrovni. Ale proste vidím na sebe, že sa bojím. A to si myslím, že to je aj nejaký odkaz do toho, že čo treba urobiť, aby človek robil to, čo ho baví. Čo som ja asi dokázala trochu viac v tom písaní, a to je proste každá reakcia, ktorú na tej rozhodovacej ceste máš, tak aby nešla zo strachu, ale práve z takého, že do piče, idem. Jasne, z toho vychádza nejak okrem iného, okrem toho strachu vychádza z toho aj to, že asi treba pozerať film, lebo vy ste videli film, ja som videl Step Up 1. Nie, treba iba point break treba vidieť. Aha, ja som nevidel. Ale ja si myslím, že to má určite nejakú silu, ale v každom prípade súhlasím s tým strachom, že veľa ľudí sa možno spolieha na tie svoje istoty a že sa boja keby prekročiť nejakú tú svoju tzv. Komfortnú zónu, len pretože, neviem, ako keby možno, že fakt sa viac nechať viesť tou silou tej túžby, že toto chcem spraviť a menej rozmýšľať nad tým, že či sa niečo pokazí. Keď sa pokazí, tak čo, aj tak všetci zomrieme raz. A musíme vypadnúť z domu. Ešte to. A Saška teraz ty mi povedz. Ja len chcem povedať, že teda Sašku som spoznal pôvodne v Tanečnej, potom som ju chvíľku nevidel, potom som ju stretol, myslím, že teda ona potom išla s nami do Paríža, kde si s nami robila rozhovor, to som zistil, že začala fotiť a trochu písať, potom som ju točne nevidel, potom som zistil, že išla do New Yorku, potom som ju nevidel a potom už tá spomínaná historka s tým, ako sama pýtala, či nemám 1500 na Havaj. No a teda povedz mi, že ako to v tvojej hlave sa menilo z roka na rok, ako to teda sa skákalo z jedného na druhé. No ja najprv budem v tej Tanečnej, Tomáš, ako sa volal ten videoklip so Zdenkou Predno? Ja viem. Tak ja som tam tancovala, neviem, či aj ty si tam tancoval? Nie, v klipe nie. No, minule som to pozerala, hej. Bola taká malá. No a čo sa týka toho sna, tak ja som si, alebo čo treba pre to urobiť, tak ja som si najprv myslela, že keď mám byť spevákom, alebo spevačkou, alebo herečkou, že to proste príde samé, že to sa proste stane a že všetko pôjde úplne hladko, že všetci budú chcieť, aby som pre nich napríklad spievala, hrala a podobne. A nikdy to tak nebolo a ja som teraz zistila, že vlastne treba preto naozaj niečo urobiť a možno si treba určiť, že človek naozaj chce a krok za krokom za tým ísť a postupne sa dostane tam, kde chce byť. Proste a hlavne, čo ja som zistila, že naozaj si netreba úplne filtrovať názory druhých, proste ísť si za tým a neriešiť to. Dobre, ty si povedala takú zaujímavú myšlienku, že keď máš byť spevačka, že tak to príde samé. A ja sa teraz chcem opýtať, že či teda myslíš, alebo možno všetkých, či veríte na niečo také, ako je talent, ako je niečo, čo ste dostali do vienka a že v podstate stačí vám len urobiť nejaký minimál, alebo je to v podstate len niečo, možno, že ja si to predstavujem vždy tak, že dobre, však on od malička tancoval niekde a teraz v 20-tych sa prihlásil na nejaký kurz a jemu ten tanec ide. A on si ani sám neuvedomí, že vlastne celý život tancoval, len to ako keby pri ňom bolo. A že to ani nie je reálne možno nejaký talent, ale len niečo, čo ho celý život sprevádzalo a neuvedomil si to. Ale určite je naozaj také, že sa len narodíš, 10 rokov nič nerobíš a potom v 10 začneš spievať a bum, raketa do nebies. No kebyže som sa mal priznať, akože áno, že ja som mal talent, tak je to trochu uchylné, ale väčšinou by to mali potvrdiť ľudia, ktorí nejak spolupracujú na tebe a starajú sa o teba, vidia tvoj progres a tí ti povedia, že či máš talent, alebo že kamo zbal sa a že nemá to žiadny zmysel, ale podľa mňa ja som videl aj strašne veľa ľudí, ktorí fakt nemali talent, ale zase mali strašný chtíč to robiť a
vôbec ich nezaujímalo, že čo si kto o tom niekto, či si o tom niekto niečo myslí, a robili to sami pre seba a nakoniec vyhrali oni. Napríklad aj ty si bol podľa mňa podobný taký, že neviem, či sa, lebo napríklad takto, hej, ja stále sa odrážam od tvojho prvého videa, kedy si hovorím, že pozrieš si Dubravka a hovoríš, že veď to môže robiť hocikto, vieš, a teraz prichádza otázka, tak prečo to nerobí hocikto? No, tejto veci ani ja nechápem, akože... Buď nemajú talent, alebo sa boja. Sme najhorší v hre, to je jasné. Najhorší, Zverina to nazval, že najhorší z najlepších, najlepší z najhorších. A tak asi máme nejaké čáro a publikum sme si dokázali do tejto doby ešte udržať. Tak asi máme talent na debilitu, ale... Jasné, akože vravím, že pre mňa je to také, že niekto sa spolieha na ten talent a nevie pracovať na svoje veci, niekto sa nespolieha na nič a radšej pracuje na tom, a že dokáže si podľa mňa každý vydrať nejaký ten svoj cieľ, keď bude chcieť, ale teda preto som sa pýtal, že či veríte na talent, že či veríte na nejaký dar z nebies, ktorý je v tebe a konečnom osledku nemusíš urobiť nič navyše, len to proste zrazu funguje alebo nie. Ja by som Michaela poprosil o odpoveď, čo si ona myslí o slove menom talent? Akože ja si myslím, že existujú obidve varianty, že buď sú aj ľudia, ktorí sú nesmierne talentovaní a naozaj veľmi malé percento ľudí je aj takých, že sa im podľa mňa stane to, čo ty si predstavovala, že bez pohnutia prsta, že vlastne ten svet nejako príde k ním. To som si aj ja myslela, ne? Ale to je podľa mňa akože jeden človek, možno ja neviem, zo 100 tisíc alebo z milióna. A potom tí ostatní, čo makajú, čo hovoril Tomáš, tam už či majú talent alebo nemajú, ale tie odmakané hodiny sa strašne podpíšu. Takže si myslím, že není len jedna vec, vieš, že není len buď musíš mať talent, alebo určite je dobre, keď sa to snúbi, keď niekto je talentovaný a zároveň je pracovitý. No. Ja som o tom dočítal jednu zaujímavú knihu, ale teda len asi prvé tri strany, ale bolo tam napísané, bolo to o športovcoch a bolo napísané, že ak sa človek venuje 10 000 hodín nejakej činnosti, že dokáže zo seba urobiť profesionála. A myslíte, že to je pravda? Saška, čo si myslíš? No ja si myslím, že určite je to pravda. A k tomu talentu, no ja mám na to taký svoj názor a to myslím, že by bolo na inú diskusiu, ale myslím si, že keď človek chce a robí preto niečo a naozaj chce, tak dosiahne to, čo chce. A vlastne môže byť v tom dobrý. Áno, ja si to osobne tiež teda myslím. V konečnom dôsledku, aj napríklad to, že ako som ja na začiatku hovoril, že som začal tancovať v 20, že tiež to bolo pre mňa také, že možno dosť neskoro a že som bol medzi krpcami, ktorí boli odo mňa o 5 rokov a viac mladší, a cez to všetko to bolo také, že som kašľal na to, asi len som vedel, že proste si to asi teraz budem musieť odmakať, že to nepredbehnem. A chcel som povedať, že teda Saška podľa mňa je tiež človek, ktorý si odmakal svoje veci a ktorý hlavne, ty si sa hlavne podľa mňa tak nejak akože nepoddala strachu a veciam, ale že si sa snažila hľadať a vlastne cez ten tanec a cez to písanie, cez všetko si vlastne nachádzala, že čo ty vlastne chceš robiť. No a Saška tým touto cestou ako hľadala, tak zrazu zistila, že čo chce robiť a ona chce robiť niečo takéto. Ona chce proste fotiť surferov. A málo kto možno môže povedať, neviem, či na Slovensku je viac takých ľudí, ktorí fotia surferov alebo surfistov, ako je to správne? Surfer. Tak dobre, surferov. No a ja by som teda chcel asi teraz túto trojicu svetu, ktorá tu pri mne sedí, poprosiť, aby sme pokrstili tak symbolicky touto fotkou, možno aj túto výstavu a možno aj projekt, ktorý ja teda pracovne volám Aloha Život. Je k tomu aj blog, sú tam krásne fotky a sú to veci, ktoré tvorí Saška, ktorá zorganizovala aj túto diskusiu s myšlienkou, aby možno inšpirovala ľudí, aby dala ľuďom nádej, to znie, pán Ježiš Krist, ale nie. Inšpiráciu, áno, aby dala hodne inšpiráciu, aby ľuďom ukázala, že možno nezáleží ani na tom, že čo vaši rodičia chcú, len proste asi je treba trochu niekedy prekročiť. Tak ale ty si otec, nie? Áno, je to tak. Takže teraz, neviem, že kto bude, aha, Majka bude krstiť, alebo všetci, každý nech si zoberie pár úpeňov ruží. No a pokrstíme tak symbolicky tento obrázok, ktorý znázorňuje aj profilovú fotku, myslím, že Facebook stránky Aloha Život. A myslím, že aj na blogu nájdete túto fotku. A teda, povedzte k tomu niečo. Čo želáte ľuďom a Aloha Životu? Tak čo želám ľuďom, aby sa im splnili všetky sny, nech si za tým idú a nech sa im to splní. A čo želám Aloha Životu, tak nech sa mu darí. Jo.
Yeah. Môžete zatlieskať, ak máte voľné ruky. Ja želám Saške a jej projektov, aby bol inšpiratívny aj pre iných ľudí, aby sa jej darilo so všetkým. Ja to isté, čo Maja. Super. No jasné, ja len chcem ospravedlniť, Majka nás už musí opustiť, ale nie je to na večné časy, iba v tejto chvíli, tak poprosím potlesk pre Majku, ktorá tu bola s nami a dala nám pár svojich múdrostí zo života. Ďakujeme veľmi pekne. Mňa by teraz zaujímalo, že tu ľudia, ktorí ste prítomní a pozeráte sa našim smerom alebo aspoň počúvate, možno niekto z vás má nejakú otázku na niekoho z nás troch. Ak vás napadne, samozrejme, nebudem vás tlačiť, ale iba keby vás niekoho napadlo niečo, čo vám nejde stále do hlavy, že ako tento chalan proste vybudoval biznis, alebo ako tento chalan začal, alebo čo robí preto, aby bol stále taký pekný. No dobre. To ako na teba? To je tak všeobecne. Ale môže to byť aj na mňa. No, ak teda nikto nič, tak v druhom rade tu máme túto krásnu fotku, ktorú sme teraz pokrstili s týmito lúpeňmi. A my sme sa so Saškou dohodli, alebo teda Saška rozhodla, že ju dáme niekomu z vás. Akurát musí spraviť jednu malú vec. Môžeš povedať. Tento sa prihlási a že nám príde povedať svoj príbeh. Dostane túto fotku. Môžeš povedať príbeh o tom, ako si? Hoci čo, možno povedz len tvoje životné inšpirácie, tvoje životné pravdy a polopravdy, čokoľvek. Čaute, ja som Yves. Čau. A ja poviem k téme. Ja som bola napríklad surfovať s Tomášom vo Francúzsku. Na takom surftripe, strašne sa mi to ľúbilo. Fakt aj ľudia, tam bol vtedy ten Quicksilver, československý šampionát, brutálna vec, brutálni ľudia. Takže asi toľko. Bolo to super, surfing je super, strašne sa mi páčil tvoj príbeh. Držím ti hrozné palce a fakt spolte si sny a buďte šťastní a pozitívni, to je najdôležitejšie. No a ešte mi povedz, že ty si teda plníš svoje sny? 100%. 100%? A čo sú tvoje sny? Teda to okrem toho surfovania ešte máš nejaké? No ja ešte snowboardujem hrozne veľa a hrozne stále. A snažím sa prispôsobiť tomu úplne všetko. To je veľmi dobré. Prispôsobiť tomu úplne všetko. A ty ešte študuješ, alebo už si to študovala? Študujem, som v 4. ročníku a na manažmente som. Takže na otázku, čo ťa živí rodičia? Nie, pracujem okrem toho. Okay. Pretože samozrejme tieto koničky niečo stoja. A takže pracujem bol pri tom. No a máš ambíciu do budúcna živiť sa niečím z tých vecí, ktoré máš rada? Snowboarding, surfing alebo niečo s tým spoločné? No, ja si myslím, že už som vo veku, keď je možno trošku neskôr sa vyslovene živiť takýmto spôsobom života. A mne možno vyhovuje ten spôsob brať to ako koníček vyslovene. Ja naozaj každý víkend sa snažím, či je zima, ísť na hory. Keď je leto, tak niekde musím vybrať na skate alebo na longboarde. Jednoducho ako koníček, asi ma to viac baví. Jasné, tomu rozumiem tiež úplne. Aspoň v tom nie sú také tlaky a nejaké to nútenie sa, že musím to urobiť, aby som zarobila svojich 20 eur a radšej to robíš tak, že si vybereš, teraz to chcem spraviť, takto to chcem spraviť, na tomto chcem jazdiť, v tomto oblečená. Chápem, výborne, takže ja myslím, že potečka je tvoja, výborne si zodpovedala našu súťažnú otázku a teda veľký potlesk pre teba, že sa snažíš plniť si svoje veci, svoje sny a držať sa toho, ale podľa mňa ešte ostaň chvíľku, ja ešte možno jednu teda poslednú otázku na všetkých mám. Najskôr začneme otázkou, že čo vás demotivuje? Čo vás demotivuje vo vašej ceste za tým cieľom, za tým snom? Alebo čo vám tak uberá chuť robiť to, čo by ste chceli? Hejteri alebo parlament? Hejteri ani moc nie. Máš to na salame úplne? Veľmi málo sa stretávam s hejterstvom. Fakt? To je super. Tak málo.
akože do očí na koncíku ti to nikto nepovie. Na nejaký mail alebo na nejaký Facebook ti to nikto nenapíše. Vieš, že by si sa vymazal alebo niečo a takéto pod tými videami, čo je na YouTube, tak fakt aj tam je toho, je šafránu. Tak ale určite ma demotivujú glúpi ľudia. Neviem, skôr tá motivácia. Jasné, to by bola tá druhá časť otázky, ale nechcel som tým začať, aby sme začali teda tým horším, že či máte niečo, čo vás ako keby brzdí v tom dosahovaní. Alebo napríklad spolupráce. Nemáš také, že spolupracuješ s niekým, kto, teda to sa mne tak stalo párkrát, že som mal nejaký nápad a väčšinou zlyhal na tom, že tá druhá polka napríklad, ktorá mala niečo urobiť, že som čakal a písal a písal. A nie, no tá druhá polka lenivá som väčšinou ja, a takže na to sa nemôžem tiež vyhovárať. Ale ja neviem, demotivuje ma trebárs, čo sa týka tejto speváckej kariéry, repovej. Keď sa pozerám na ostatných reperov, proste, že o čom píšu a o čom repujú, tak vlastne vidím tú reakciu ľudí, že vlastne tie v podstate 70% toho popého, čo sa napíše, a toho debilného, čo sa napíše, tak tí konzumujú. A nechápem, že prečo to je, ale tak asi je to tým, že jak to ľudia cítia, možno ja som ten, čo si myslí, že to je debilné, ja som debilný a tí reperi, ktorí píšu tie blbosti, o ktorých si ja myslím, že sú blbosti, tak sú múdre a hlboké citáty. Takže asi tak. Hej, a teda teraz len skočme do tej motivácie, čo ťa motivuje a inšpiruje. Peniaze. To mi stačí. V tom športe ma motivuje to, že byť zdravý a byť v kontakte s prírodou hlavne. A spoznávať miesta, pretože vďaka týmto športom človek spoznáva super fleky na zemi, ako napríklad Havaj, kde som nikdy ešte nebol, ale určite sa tam chystám. Sačka bude robiť delegátku inak, mám to v pláne dostať do tejto pozície. Tá motivácia je veselšia. Dobre. Môžeš aj ty povedať klubu? Čo ma demotivuje? Sú možno, naozaj ako si povedala, tí hejteri, tak tým, že ja sa s tým neživím, mňa strašne demotivujú ľudia, ktorí sú negatívni. A mne strašne jednoducho vadí vidieť človeka, ktorý nie je spokojný so svojím životom, vidieť to, že on sa nič neurobí. Ja mám vtedy takú strašnú snahu povedať mu, že do toho proste, že poď niečo rob. Ale asi to ma najviac demotivuje, že vlastne niektorí ľudia naozaj, že nevedia sa pohnúť, nevedia spraviť ten krok a preto, aby boli šťastní a naozaj hľadajú všetky zlé veci miesto toho, aby hľadali tie dobré veci. A čo ma motivuje, sú zážitky. Vždy je nové zážitky, vždy nové krajšie miesta a jednoducho verím v to, že naozaj ten budúci víkend bude zase niečo lepšie, zase niečo krajšie a preto asi. Super. Takže mňa tiež demotivujú ľudia, ale skôr takí, čo vo mne neveria. Že keď ti ani poviem, že chcem si urobiť výstavu a mi povedia, že to asi nie je, tak trošku to, ale vtedy sa to snažím naozaj filtrovať a ísť si za tým svojím, že áno, ja chcem mať výstavu a urobím si výstavu. A čo ma motivuje, tak motivuje ma ten super pocit, keď som v oceáne a potím a proste to je, úplne sa cítim ako keby som sa narodila preto a proste to je úžasná motivácia, tie zážitky a to okolo toho. A čo teba demotivuje? Čo mňa demotivuje? No, demotivuje, asi ešte často je to, ja neviem toto čo. Neviem, možno len také, že ja ako keby často čakám skôr na nejaký ten moment, kedy ma bude niečo motivovať. Čiže je to vlastne, že čakanie, potom motivovanie, potom čakanie. Snažím sa, čo sa týka hejterov a zlých vecí takýchto, akože snažím sa naučiť to neriešiť absolútne, aj keď nie vždy to ide. A
ale teda ja som není vyslovene, že hejtovaný široko spoločnosť, ale či neviem, verejnosťou. Ja som len taký, že tiež presne nemám rád, keď niekto má pocit, že sa niečo nedá spraviť. Tak to ma trochu demotivuje. A čo ma motivuje, tak ja neviem, mňa baví špekulovať a motivuje ma vymyslieť vždy nejakú blbosť. A napríklad ja sa tak venujem kadečomu, asi aj kvôli tomu, že mám to motivuje skúsiť to a robiť to a potom, keď ma to baví, tak ma to motivuje vedieť to lepšie. Niektoré veci ma prestanú baviť o týždeň, niektoré ma bavia a tým pádom ma to tak riadne ženie, riadne ma to tak, neviem, otlačí ďalej a on sa to potom niekde zastaví, zase prejdem k nejakej inej veci, možno tej, čo už bola predtým a zase idem s tou ďalej. Tak to preskakujem, ale vlastne ma motivuje asi len špekulovať a vymýšľať nevymyslené, aj keď neviem, či už ešte také je. No ja si myslím, že s týmto teda môžeme aj ukončiť túto našu diskusiu, jedine, že by ste niekto mali strašnú chuť sa spýtať nejakú dôležitú otázku, ako napríklad, či som slobodný, alebo čokoľvek iné. A ja chcem teda vám poďakovať všetkým, ktorí ste prišli a vypočuli si, či už kvôli tomuto, alebo nie kvôli tomuto, či ste tu náhodou, alebo cieľane, tak sme radi, že ste boli a počúvali a že ste veľa nevyrušovali. Chcem poďakovať Tomášovi Hafnerovi, ktorý mi príde ako veľmi v pohode týpek, aj keď sa možno nie vždy tak zdá, ale je to veľký týpek. Teraz som ho spoznal, môžeme mu zatlieskať. I, počkaj, ja som zabudol tvoje meno. Eve, ako EVE. OK, takže ďakujem Eve, že bola odvážna. Postavila sa strachu, postavila sa z kresla a povedala svoju pravdu. No a ďakujeme Saške za to, že to tu celé teda zbuchalo dokopy, za to, že je pre nás takou príjemnou inšpiráciou, že išla na Havaj a treba spomenúť, že všetky tie fotky, ktoré sú tam vystavené, sú predajné, keby ste chceli, tak môžete kontaktovať túto Sašku a taktiež v Gorilla Urban Space, tam sú tiež nejaké fotečky, ktoré sú myslím, že menšieho formátu a tiež sú na predaj, tak môžete kontaktovať Alexandra Užíková alebo Alexandra Slniečková. Ja, prečo Slniečková? Toto ešte má za taký tvoj pseudonym. Slniečková. Neviem, lebo Havaj, Slnko. Dobre, takže cez Havaj sú tam súvislosti. No, ja by som tiež chcela poďakovať všetkým, ktorí prišli, aj tebe, Mirko, aj Tomášovi a aj Urban House. By som chcela poďakovať všetkým, ďakujem vám. Krásne. Tak a snáď sme vás niečo inšpirovali, počuli ste tu nejaké tie 4-5 príbehov, keď počítam aj seba, zároveň možno niektorý z toho nebude ten váš, možno, že vy si vytvoríte vlastný, tak ja verím, že sa o nejaké tie 1000 ročia sa tu stretneme a budeme hovoriť o nejakých vašich pravdách a zážitkoch. A ešte chcem vám poďakovať aj DJ-ovi Matúšovi Bencem, ktorý tu bude teraz asi púšťať nejaké koledy a šlágre. A tiež je veľmi šikovný a talentovaný človek aj v iných smeroch, čiže vie robiť aj iné veci ako hrať na elektrospotrebičoch, tak si ho prekliknite a zistite, čo je on zač. Takže ďakujem vám veľmi pekne, čekujte Aloha život, Aloha všetci.